Je tu ďalší diel série Turecky s Jetým. Venujem sa tu tréningu na stránke Duolingo. Tréningu turečtiny, kapitola základy. Jedz jablko. Nejaké jablko jedz. Pir. Elma. A jedz, dám si pozor, aby som nedal, že pi a pi tu ani nie je, takže je. Nemám sa ani ako pomýliť. Ekmek ve jasu. Chlieb alebo voda. Pí vodu, voda je su. Ič. Pí. Obyčajné i sa rozlišuje aj pri veľkých písmenách, to krátke i a dlhé i. Su ve ema. Sú, to je voda a jablko. Ekmek vesu. Chlieb a voda. A sme na konci.